Ahojte, volám sa Iveta a toto je môj príbeh v skratke. Nikdy by som nepovedala, že vlastne jedna náhoda pri počúvaní podcastu ma dnes privedie k niečomu, čo dnes považujem za veľmi dôležitú súčasť svojho života. Približne pred rokom a pol sa ku mne dostali informácie o neurotechnológii Superpatch, o týchto malých náplastiach, ktoré cez našu pokožku jemne komunikujú s nervovou sústavou a podporujú prirodzenú rovnováhu tela. Prišlo to presne v tom období, keď som sama cítila, že hľadám niečo, čo by mi mohlo pomôcť cítiť sa viac v pokoji a v takej vnútornej pohode. A priznám sa, že vždy som skôr hľadala prirodzenejšie možnosti. K liekom som nikdy nemala úplne blízko, aj preto ma táto myšlienka veľmi zaujala. Takisto veľmi silný bol pre mňa aj príbeh vzniku celej tejto technológie, že vznikla z túžby pomôcť vlastnej mame. Práve to vo mne zanechalo pocit, že za tým nie je len produkt, ale aj niečo ľudské a úprimné. Objednala som si prvé náplasti, najskôr som bola len zákazníčka a dnes som už súčasťou tímu. A úprimne, multilevel marketing bol pre mňa úplne nový svet. Nevedela som, čo to všetko obnáša, nepoznala som pravidlá a veľa vecí bolo pre mňa úplne nových. Komunikácia s ľuďmi, sociálne siete, videá, online rozhovory, to bolo všetko pre mňa veľké vystúpenie z komfortnej zóny. Ale na základe toho som sa veľmi veľa naučila aj o sebe. Začala som sa vzdelávať, viac počúvať, viac chápať nielen samotný produkt, ale vlastne aj samu seba. Nikoho nepresviečam, nikomu nič nenatláčam, len ukazujem to, čo mne osobne dáva hodnotu a zmysel a čo ma vlastne oslovilo natoľko, že sa tomu venujem ďalej. Superpatch pre mňa nie je len produkt, je to vlastne aj príležitosť budovať niečo zmysluplné s ľuďmi, ktorí sú otvorení novým možnostiam, chcú sa vzdelávať, komunikovať a hlavne vidia v neurotechnológii zmysel. Pre mňa sú ale najdôležitejší spokojní zákazníci, pretože ich skúsenosti a spätná väzba často povedia viac než dlhé vysvetľovanie návodu a ako to funguje. Takisto vnímam, že dnes veľa ľudí hľadá prirodzené nové možnosti a jemnejší prístup k sebe. A ak ťa toto oslovilo a chceš vedieť viac, či už o samotných náplastiach alebo o možnosti spolupráce, pokojne mi napíš správu. Rada ti všetko vysvetlím a ak si z Bratislavy alebo blízkeho okolia, veľmi rada sa stretnem aj osobne, trebárs na kávičke.